V netradičnom čase a v netradičnom prostredí sa stretli výtvarníci dvoch generácií na spoločnom plenéri. Umelci prišli predstaviť svoju tvorbu širokej verejnosti do rekreačného strediska Jahodná pri Košiciach, ktoré poznajú hlavne lyžiari. Výtvarníci z východoslovenského regiónu pozvali na plenér čerstvých absolventov výtvarného umenia z Bratislavy a umelcov z Maďarska. Každý má už svoj štýl, ale robia sa tu portréty, krajinky, krajinomalby. Myslím, že sú to aj expresívne, veľmi dobré veci, ale sú aj moderné, bezfigurálne veci sa objavia. Výtvarníkov priamo pri práci môžu sledovať aj návštevníci strediska. Zaujme pestrosť inšpirácie zúčastnených autorov. Chytili ten sneh, ale krásna krajina, že aj keď som Košičan, že som robil rany, je to také typické, alebo pre Košičanov. Ja sa špecializujem najmä na krajinomaľbu, ale tu v tábore ma oslovil portrét modelky, ktorý chcem na plátno zachytiť čo najvernejšie. Čo ma zaujíme, tak do toho sa pustím, že v tých témach som veľmi prelietavá. Z vytvorených diel bude na prelome rokov výstava v Košiciach. Niektoré budú aj na predaj a výťažok z neho chcú výtvarníci použiť na charitatívne účely. Ďalšie stretnutie si plánujú v letných mesiacoch.